pravidlá, ktoré treba dodržiavať aj pri východnej strane? Určite áno. Pravidlá hlavne, ale z ohľadu na tú konkrétnu rastlinu. Presne ako ľudská poznamenala, oba druhy majú predkov z oblasti Mexického zálivu, alebo teda z oblasti Mexika, Karibiku. Čiže majú rovnaké nároky, treba ich polívať pravidelne a treba ich myť raz do týždňa. Raz do týždňa. Áno. My to všetko budeme sledovať, ešte sa pozrieme aj na ďalšie svetové strany a teraz sa trošku pozrieme na telo. Telo ako chrám duše, treba niekedy sa oň postarať a niekedy aj trošku možno vylepšiť. A takým nenáročným spôsobom vylepšuje aj Adriánka. Adriánka, ideš. Tak, krásne, dobré ráno. Ja neviem, práve teraz údajne cvičím toľko, koľko by som cvičila vo fit centre, asi takú hodinku. Je to teda pravda? Ja sa tu celá trasiem, Danka. Áno, samozrejme, je to pravda. Cvičíte momentálne na fantastickej vibračnej plošine, ktorá naozaj v priebehu 10 minút úplne nahradí cvičenie vo fitness centre napríklad 45 minút až hodinu, podľa toho, ako intenzívne cvičíme. Cítim aj svaly stehenné, celá sa vlastne tak chvejem, trasem, ale to je vlastne až druhý postup potom, čo prvé treba absolvovať kavitáciu, o ktorej sme sa rozprávali v tom prvom vstupe, kde sme rozbíjali tukové bunky a teraz sa čo deje s tým rozbitým alebo rozpusteným tukom v našom tele? V prvom vstupe sme si ukazovali rozbíjanie tukov, rozpúšťanie tukov. V tomto druhom vstupe robíme vlastne ďalší postupnosť, kde potrebujeme tento rozpustený tuk dostať ďalej do organizmu, tak, aby sme podporili cievny systém, jeho funkciu a lymfatický systém. Preto prehrievame tkanivo vysokofrekvenčným pulzom, ktorý cíti vlastne klientka ako jemné prehrievanie. Stále je to ešte príjemné. Ja sa jej spýtam, je to teda príjemné naozaj? Povedzte pravdu. Je to príjemné, je to príjemne teplé. Príjemne teplé a pri tom prvom rozpúšťaní tých tukov, vlastne ten tuk ostáva v našom tele aj tak. Je potom spôsob, ten, ktorý som tu ja ukazovala, jeden z tých spôsobov, ako ten tuk ďalej sa dostáva do tela alebo sa odburáva? Áno, samozrejme, tuk nedokážeme vyplaviť len tak, že v podstate vypijeme nejaký pohárik vody a odíde nám tuk. Musíme počkať, kým sa nám zmetabolizuje. Ďalšou postupnosťou po kavitácii a v podstate rozbehu toho lymfatického systému a cievneho musíme si odabsolvovať na vibračnej plošine, alebo je to najúžasnejšia kombinácia, pretože v tele sa nám uvoľní veľmi veľa energie a je výborné ju dostať zo seba von. Dobre, no a ten tretí postup, alebo tretí krok k tomu, aby ten tuk, ktorý sme rozbili a rozpustili, sa naozaj dostal von, je, aby aby lymfatický systém alebo tie cievy fungovali tak, ako majú. A to je zabalenie v tomto, opäť som ľudovo povedala skafander, ale nie, je to? Je to v podstate oblek, ktorý slúži na naozaj veľmi veľké zrýchlenie toku lymfatického systému. My používame výborný, ktorý obsahuje ktorý v podstate nám urobí aj infračervené žiarenie. Je to vynikajúce nielen na podporu toho, aby ten lymfatický systém pracoval rýchlejšie, ale stimuluje nám to fibroblasty, to znamená, že celá pokožka sa spevňuje a nie len, že odburávame tuk, ale tá pokožka vyzerá šťavnatejšie, zdravšie a vlastne mladšie. To je veľmi, veľmi dôležité. Takže omladne tak trošku pokožka. A ešte jedno, počkajte, predtým, ako nám zabalíte dámu, sme sa dohodli, že ukážeme vám ten problém, milé dámy, ktoré máme všetky. To znamená, vždy, keď si sadneme, tak ostane tam aj tá koža a toto je tuk, ktorý cvičením, a ja som to sama skúšala absolvovať, je naozaj ťažké odtiaľ dostať a nemusíte sa, aj ja mám takéto, priznám sa, áno, a chcem sa toho zbaviť a vraj tu je to možné práve tým odburávaním tukov, tak aj tomu sa budeme venovať v tom ďalšom vstupe, takže určite ostaňte s nami, pokiaľ vás to zaujíma a pokiaľ takisto, keď sedíte, tak chcete mať štíhle, krásne brúško, pretože leto sa blíži, plavky budeme nosiť viac, tak ďakujeme, že ste mali tú odvahu nám ukázať svoj nedostatok, ale máme ho všetky. Určite ho máte aj vy. Áno, priznám sa, aj ja, naozaj, aj ja. Aj ja mám, aj Lenka, aj Roman, aj všetci máme, dokonca aj pán kameraman ukazuje na seba, že aj on má, takže aj páni môžu prísť a môžu sa zbaviť takéhoto brúška. Budeme radi a budeme radi, ak ostanete celé ráno, pretože v tom ďalšom stupe sa budeme venovať práve týmto problematickým častiam. Tak opäť dávam slovo Lenke a Romanovi. Ďakujeme, Adi. My máme všetko, my